Pozri sa na tento obrázok a povedz mi, čo na ňom vidíš. Možno to bolo moc krátko, takže skús znovu. Pozri sa na tento obrázok veľmi detailne a povedz mi, čo na ňom vidíš. A poviem ti, že možno si mal na to zlý uhol pohľadu. Skús si obrazovku takto otočiť doľava o 90 stupňov, no a predpokladám, že v ten moment by si to mal nájsť a mal by si začať lietať. A takto to funguje aj v živote. To znamená, sú rôzne situácie, rôzne príležitosti a jednoducho každý ich vidíme inak. Keď v jednom prípade je nejaký človek, ktorý v danej situácii nevidí nič, nevidí tam žiadnu príležitosť, tak niekto iný tam zase tú príležitosť vidieť môže. Takže pamätaj si, veľa vecí je iba o úhle pohľadu.